24 Days of Rum, deň 11. Dnes to bude mladý Agricole Rum z Guadeloupe. V 11. okienku rumového kalendára 24 Days of Rum sa nachádza Montebello Rum Vieux Agricole. Áno, nechodil som na francúzštinu, iba som chcel vyskúšať, že ako by to znelo. Pôvod Guadeloupe, destilácia Column Still, zrenie súdy po Bourbone, 3 roky, 42% alkoholu. Zaujímavosť, Montebello je jedna z posledných destilérií, ktoré ešte stále využívajú parné stroje. Poďme to teda ochutnať. Vo vôni cítim takú tú typickú agricole florálnosť, seno, pokosená tráva, možno nejaké voňavé kvety. Chuť je celkom pekná, suchá, slaný karamel a v závere opäť vystupuje tá florálnosť. Celkom pekný rum. Ak 24 Days of Rum otváraš zároveň so mnou, daj mi do komentára vedieť, ako ti táto vzorka chutila a zajtra sa nezabudni vrátiť